Vítajte späť na mojom kanáli. Ja dnes som tu na pre vás s ďalším videom a s týmto líčením, ktoré je podľa mňa dosť bombové a vyzerá dosť extravagantne, ale veľmi sa mi to páči. No a ja som sa dnes rozhodla pre klasické dymové tmavé smoky práve z toho dôvodu, že ste si o to písali. Chceli ste denné dymové líčenie na deň aj na večer. Toto je moja verzia dymového líčenia na večer. Myslím si, že to vyzerá super a je to také troška výraznejšie, ale why not? Dúfam, že sa vám teda toto líčenie bude páčiť a ak vás to zaujalo, tak určite sledujte ďalej a poďme rovno na video. Takže ja mám zafixované viečka s korektorom a s svetlým odtieňom ako stále a idem sa pustiť na oči. Ako prvý si beriem odtieň Sponsored a to je taká stredne hnedá farba s takým trošilinka teplejším podtónom a túto si nanesiem na svoj prechod. Teraz si vezmem odtieň Chuck and Blair a tento si budem nanášať na celé pohyblivé viečko a keďže ide o dymové líčenie, tak chcem, aby to bolo troška také intenzívnejšie a troška také tmavšie. Pri tmavom dymovom líčení stále pracujete s farbami postupne, stále je dobre to proste vrstviť a rozmazávať, nie je dobre tam rovno hodiť nejakú čiernu farbu, pretože vám tam vznikne ten veľký čierny fľak, ktorý už nerozmažete. No a na také klasické dymové líčenie vám v pohode bude stačiť aj 3 odtiene. Túto tmavohnedú farbu si nanášam na celé pohyblivé viečko. Je veľmi dôležité to stále poriadne rozmazávať a ako to tam teda vrstvíte, tak poriadne blendovať tie okraje smerom nahor, aby ste nemali nejaké veľmi také tvrdé prechody. A takto pekne pomaličky si to rozblendiť. Dymové líčenie vo svojej podstate podľa mňa vôbec nie je ťažké, len je potrebné vedieť tie farby správne navrstviť a správne rozmazávať. Teraz si vezmem odtieň Purple a toto je taká tmavomodrá, až taká antracitovo čierna farba. Budem to nanášať na taký plochší štetec a túto farbu si budem vrstviť priamo na tú hnedu, ale neťahám ju už teda takto vysoko, ale snažím sa ju teda sústredovať len v tejto spodnej časti. A opäť teda poriadne rozmazávam. Teraz sa vrátim k tomuto štetcu na blendovanie a tento okraj s tou antracitovou si teda takto pekne ešte porozmazávam. Ja si vezmem takýto skosený štetec a vezmem si odtieň Flawless, je to tento prvý a tento si dám pod obočie. Keď mám takto tmavé oči, tak si stále dám záležať na tom, aby som tie vnútorné kútiky a takisto aj oblasť pod obočím mala pekne presvetlenú. Keď sa vrátim k blendovaciemu štecu a začnem si rozmazávať tieto okraje, ktoré mi tu na ešte ostali. A kľudne si ťukám ešte do farby Chuck and Blair a troška ju tu vrstvím. Takže nejako takto by som to mala urobené. Ak by ste videli na mojej tvári nejaké flitre, tak si to nevšimajte, lebo ja som si skúšala tam dať flitre, ale celkom sa mi to nepáčilo. Takže som to prerobila. Každopádne, keď mám takýto nejaký základ, je to zatiaľ dosť tmavé, ale bude to vyzerať oveľa lepšie, keď to dokončíme. Teraz si vezmem takúto gélovú linku od L'Oreal a nanesiem si tenké linky. Takže linku by som mala hotovú, budem si naniesť maskaru, budem si dávať len tenkú vrstvu, pretože k tomuto líčeniu určite patria aj výrazné myhalnice. Takže si nejaké nalepím. Tak, to by teda mohlo aj stačiť. Idem si naniesť bázu, pretože báza pri takomto ťažkom líčení očí je podľa mňa základ mať dobre spravenú aj pleťovku. Bázu si budem dávať túto od Dermacolu, je to White Magic a je to taká troška taká ťažšia silikónová, taká biela báza. Každopádne robí veľmi pekný taký photoshopový finish, takže ja si troška tejto bázy naniesiem hlavne na tieto miesta, kde som mi zvyknú vytvárať alebo ukazovať pory a poriadne si to teda zapracujem. Ináč máme asi nových susedov, neviem či nebude vo videu počuť nejaké detské zvuky, smiech a takto, lebo ja to tu počujem celý čas. A nanesiem si teda troška aj na čelo. Ja budem používať tento od Jordani Gold. Čo sa týka takýchto dymových líčení a dymových očí, tak ja som naposledy takéto dymové líčenie si robila, keď sme boli na svadbe. Keď sme išli teda na svadbu.
A vyzeralo to teda veľmi pekne. Mala som aj také tmavšie, také svetlo, svetlotmavé, také mozaikové šaty, béžovo-čierne. Teraz si dám korektor od Catrice pod oči. Troška som si zopla tie vlasy, pretože mi strašne vadia. Takže ja som si ešte nalepila umelé mihalnice. Ako môžete vidieť, tak ešte mi to lepidlo teda presvitá. Použila som to klasické lepidlo od Ardell. No a idem sa vrhnúť na zvyšok tváre. Ako som vravila, tak pleťovka je u mňa základ. A budem dnes, teda mám celkom fajn ináč ten podklad vďaka tomuto, pretože toto vytvára fakt taký veľmi photoshopový, veľmi taký jemný finish na pleti. Tá pleť je úplne hladká, ale zase nie je dobré podľa mňa to dávať úplne pravidelne, pretože to obsahuje dosť veľa silikónov, predpokladám, keďže je to také úplne vyhladzujúce a mohlo by vám to teda upchávať pory. OK, poďme sa vrhnúť na pleťovku a budem používať tento bronzer od Vibo. Prebronzujem, aby som nebola taká nejaká plocha, ale aby som dodala trošku takej dimenzie do tej tváre. Tak, to by som mala, idem teda dokončiť oči. Celkovo, keď mám takto tmavé viečko a také tmavé oči, ja si myslím, že aj tá spodná línia musí byť troška zvýraznená, lebo ako môžete vidieť, tak vyzerá to podľa mňa teraz tak nedokončene. A relatívne tie oči sú dosť malé. Takže ako prvé si budem dávať tento odtieň Sponsored, ktorý som si teda dávala na začiatku. A dám si ho na celú spodnú líniu. Stále sa snažím svoje líčenie robiť čo najjednoduchšie, ak by ste ich teda chceli skúšať, aby to nebolo nič komplikované. A dúfam, že sa mi to teda aj darí. Tak, to by som teda mala. Ako môžete vidieť, tak celé to oko zrazu vyzerá troška viac tak prepojené. Teraz si ešte ťuknem do odtieňa Chuck and Blair. Teraz sa opäť vrátim k tejto čiernej gelovej linke od L'Oreal. A budem si ju dávať na vnútornú vodnú linku. Čiernu linku dávam z toho dôvodu, že podľa mňa k takýmto dymovým očiam a k takým výrazným očiam to teda veľmi ladí a vyzerá to fakt dobre. Ale samozrejme, ak sa vám to nepáči, tak tento krok je voliteľný a môžete ho vynechať. Takže, ako vidíte, hneď to dostalo úplne inú dimenziu a iný rám. Mne sa to veľmi páči. Je to také celé orámované. Tá vnútorná linka sa mi trošilinka nadpája aj na tú, vlastne na ten chvostík, ktorý som si vytvorila. Nikdy neviem, ako sa to povie, ako sa to volá, či je to chvostík, alebo ako, stále to vravím proste nejak divne. Už sa teda blížime do konca. Ešte si vezmem takýto ceruskový štetec a ťuknem si do odtieňa Purpur. Je to tá tmavá farba, ktorú mám na strede viečka, alebo teda na celom pohyblivom viečku. A s týmto odtieňom Purpur si trošilinka tú čiernu linku rozmažem, aby to nebolo úplne že ostré a také hranaté. Chcem si dokončiť pleťovku a budem používať túto lícenku od Kiko Milano. Ako môžete vidieť, keď to takto nakloním, tak vidíte presne ten odtieň. Ako to teda vyzerá aj naživo, lebo trošilinka to svetlo samozrejme pohltuje farbu. A ešte si nanesiem maskaru teda aj na spodné mihelnice. No a čo sa týka pier, vykreslím si celé pery s touto nude kontúrkou. Je to teda nude kontúrka od Essence. Tak, pery mám vykreslené a budem si na pery dávať tento odtieň Lip Filler. Je to teda z kolekcie od Petri. No a posledným krokom je teda, alebo teda predposledným krokom je rozjasňovač a dám si tento rozjasňovač od Makeup Revolution. Je to Reloaded rozjasňovač a je úplne dokonalý. Má to úplne nádhernú farbu a trošilinka fakt jemne, lebo je to dosť výrazné. Ja sa stále snažím, ak mám jeden výrazný prvok na tvári, ako sú teraz oči, aby ten zvyšok už nebol nejak extra výrazný, aby fakt sa to tak spolu nebilo na tej tvári a myslím si, že práve keď oči upútajú pozornosť, tak zvyšok nech je troška taký tlmenejší. Takže takto by to aj mohlo ostať. A ešte použijem túto rúžovú vodu na hydratáciu a na zafixovanie make-upu. Tak a to by bol teda aj celý look. Myslím si, že to vyzerá dosť dobre. Je to také výraznejšie, určite je to vhodné skôr na nejakú príležitosť ako takto bežne na deň, ale mne sa to teda veľmi páči. Dajte mi vedieť dole v komentároch, či takéto looky niekedy nosíte a čo na to vravíte teda. A to by bolo všetko z dnešného videa. Majte sa zatiaľ všetci krásne a teším sa na vás na budúce. Čaute!